víš, tak klikně na onen hotspot. To dá aj popri kde má nastaviť aspoň na pala. Prečo pekne spravili? Lebo je zelený podobný. Ten, čo to vyložili je zelený. A čo je čierny? Je to zdá zelené. Vidím tu, jaká je fólia potiahnutá na krajoch hore. Čierna je? Ja neviem, v okuláre sa taký chytne, že kreslú farby. No tak ty by si nemala nosiť pri šoferovaní. Prečo? No, Červenú vidím. a oranžovú. Aj oranžovú však. Má gory? Leo, zakývaj. Jak ty budeš kývať Kto, ja? na koni? Ja nepôjdem na koňa asi. No tak si chceli ísť, prečo nie? Aj ja som v živote jezdila na koni. Ania, Ideme? A kto sa tam vylípa? no však to je ten problém. Ale vyhodí sa tam vyhodíš, ale Jak ma tam vyhodia? potom Čo to hovorí, že vyhodiť sa vyhodíš? Jak sa tam vyhodí? vyskočíš tam. Lauško, kukuk, Má aj na kozu v škole. Leo. Tu sa rozbehneš. Mužky sú príjemné, ožírajú ma. A fajn majú koňová lete, že? Veľa koňov, no. Sú to nejaký rančník, ako to majú. Čo, aký je pal? To je pekné, že tvarebí, nie? Čiže dobre, ale počkaj, musí Mareš prísť. Musím Mareš dovoziť. Mamina Saňka chce ešte raz. Co ti to páčilo? Chcem ešte raz. Môžeš sa opýtať Uja. No už boli ruka ľudí. Lukáško, striedačka. Hen ten čierny, pozri na toho čierneho byka, aký je velikánsky. Pozri, aká fúrka ide. Hauko. Hauko, horka. Asi. Asi. Osi? Tu píšel asi. Osi to zvuky. Tu píšel. Aha, páby kričia. Hauko prišiel. Bikini girl. Ja som sa, že osi vidí, že lietajú. Ty sa nevidím. No Leuško, ten koník sa volá Leo. Povedz Leo, čau, ja som tiež Leo. Oxy, poď sem. Oxio. Poď sem. Asi. Poď sem. Poďme. Na slivky. Ľubí slivky? Neviem. Chcem ešte raz. Počkaj, však dobre starý, ale počkaj, nech Leo sa dovozí. Oxo, poďme sem. Si predstav, pozri sa ten krpaty. Sa mu to ľúbi. Perfektný. Vieš, ešte minulý rok to bolo? Alebo tento rok, keď sme boli. Tento rok to bolo. Na začiatku ale roka. Sme boli tam na tej bojnej, vieš, na tom koni a tam ani bohovi hore na koňa. Nie, si sadol, ale pozrel Sadol, sa dolu. pozrel videl, sa že dole ten a koník lákol sa. Tak hneď dolu. Bravo.
Ale teraz už je frajer. No, ja som ja. A mňa A možno, že je to aj také prirodzenejšie na tej deke, že sa drží tých... Aj na mňa idú muchy, Sári, a? Lebo to sedlo je také mohutné. No, pri Musí byť pri zvieratách je vždy veľa múch. A ideš pozrieť aj ostatné koniky? Sárka, chceš? ja vidím. Už si ich videla? Ona sa chce voziť, to je... Ona sa chce ešte voziť. Ty máš taký foťák. No, No ukáž Sarike. Páči sa. Páči sa. No ukáž jej, ako sa s tým robí. Normálne to fotí. Stade to sa môže pozrieť a potom sa tam odprásky. To sa pozera z druhej strany, Miláčik. Vtáčiky sú tam. Počkaj. Tuto sa môžeš do tohto pozerať a takto si cvakni a budeš tam vidieť také obrázky. Pozeraj sa do tohto kolieska. No, očkom. Ale tu môžeš. Aj do toho. Aha, ale nie s očkom. Jaký tam je spokojný, pozri ho. Tam sedí jak doma. No, Tak na gauči. Chceme Poslúchate koník? koník je dobrý. Tak, Markus. Čo si sa opýtala? Ale neboj sa, ona ti to vráti. Aj, ty milá opýtala. Ja sa idem pozrieť na koníkov.